Slobodný vysielač. Zóna vašich myšlienok. Mainstreamové médiá, zavádzajúce správy, bezprecedentná cenzúra, prekrúcanie faktov, nálepkovanie nepohodlných. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvate informačnú vojnu Slobodného vysielača. Programom vás prevádza Norbert Lichtner. Dobrý večer, milí priatelia. Je 31. januára roku 2013. Ak Boh dá, tak tu budeme spolu do 23. hodiny. Dneska bude program trošku iný, než boli všetky doteraz. A mám na to dôvod. Pozdejšie vám to vysvetlím. Najskôr sa pozrieme na udalosti, ktoré sa stali v tento deň. A v roku 1862 Alvan Graham Clark objavil hviezdu Sirius B, ktorá je vlastne biely trpazlík. V roku 1865 americký kongres, alebo prešiel k americkým kongresom 13. dodatok k ústave, ktorý postavil otroctvo mimo zákon. V roku 1943 počas druhej svetovej vojny nemecký polný maršál Friedrich Paulus sa vzdal Sovietom pri Stalingrade. A v roku 1950 americký prezident Harry S. Truman oznámil, že sa začne program s vývojom vodíkovej bomby. V roku 1797 sa narodil Franz Schubert, rakúsky hudobný skladateľ. Tak a v roku 1606 boli popravení Guy Fawkes, Ambrose Rockerwood a Thomas Wintour, ktorí boli súčasťou plotu proti anglickému parlamentu 5. novembra roku 1605. Masku Guy Fawkesa používa skupina Anonymous a pred niekoľkými rokmi bol natočený film V for Vendetta. Toľko asi k udalostiam k tomuto dňu. A teraz sa chcem niečo povedať k informačnej vojne. Ja som túto reláciu vlastne začal z toho dôvodu, ktorý vlastne dneska sa ukáže v plnej miere. Začal som to pozvolna, alebo som mal strach, že slovenský poslucháč nie je pripravený na fakty, ktoré vám médiá neukazujú. Ľudí, ktorí na to poukazujú, ktorí bojujú proti tomuto a nazývajú konšpiračnými teoretikmi. O tom nejdeme, nikto tak nenazval, už ma nazval, ešte som nič nepovedal. Nazvali ma náckom, ešte som sa ani neozval pred 2,5 týždňami, takže ako tu problém nie je. Problém nie je ani v tom, že by som sa bál, ako to už snáď každý vie. Problém je v tom, že tento svet je tak prehnitý a riadia ho tak odporní ľudia, že pokiaľ vám to naozaj docvakne, tak vám je z toho zle. Ja sa s týmto zaoberám od roku 99, pomaly 14 rokov. Poviem vám fázami, ktorými som prechádzal a ktorými prejde, dúfam, väčšina z vás. Ja keď som začal zbierať tieto informácie, začal som to študovať, začal som sa pozerať na históriu
A tak samozrejme, prvé, čo vás ťukne, a teraz sa bavíme o roku 99, že tomu neveríte, čo je úplne prirodzené. Čím ďalej som sa tomu venoval, tým viac som sa otvrdzoval v tom, že tieto veci sú pravdivé. Niektoré veci, o ktorých som strašne pochyboval v roku 99, v roku 2000, boli dokonca potom už priznané mainstreamovými médiami behom 5-8 rokov. Takto to funguje. A ja som túto reláciu chcem robiť. Sú 3 typy ľudí, ktorí budú, alebo trojakým spôsobom budú ľudia reagovať, povedzme aj na to, čo tu dneska odoznie. Prvý typ, normálne klasická ovca, bude to počuť, v polke to vypne, ujde, lebo proste podľa neho je to somarina. Fajn, v pohode. Druhý typ sú ľudia, ktorí to už vedia. Tých je asi väčšina dneska, čo počúvajú. Ktorí vedia, čo sa deje, kto to robí, čo robí, ako nás klamú, ako sa schovávajú za všelijaké ušľachtilé slová, názvy, inštitúcie. No a potom je tretia skupina, pre ktorú je naozaj táto relácia prichystaná. A to sú ľudia, ktorí o tom nikdy nepočuli a v prvej chvíli tomu nebudú veriť, ale sú natoľko inteligentní a natoľko sú schopní si otvoriť hlavu, že po relácii alebo zajtra si veci dohľadajú a začnú sa vzdelávať, pretože mi proste nebudú veriť alebo nebudú veriť Tiborovi. Dnešným mojím hosťom bude Tibor Elliot Rostas. Ja keď som sa nakoniec utvrdil po niekoľkých rokoch, že proste ako to tu frčí na tejto planéte, tak som bol ako on. Snažil som sa to dostať von. Všetci sa mňa pozerali na blázna. A časom ma to prešlo. Neprešlo ma samozrejme to, že by som to študoval. Tibor je vo fázi, keď to chce dostať von a ja som strašne rád, že je v tej fázi. Má toho strašne veľa naštudované, má výrečnosť, je schopný rozprávať jak píla. Viete, že mám problém uskočiť do reči, čo je tiež fajn. Ale chcem vám oznámiť, že dohodol som sa s ním predbežne, pretože v inom médiu má iba 2 minúty a snaží sa to tam natlačiť. Ja sa pokúsim raz za týždeň vyčleniť 2 hodiny, aby o týchto veciach sme sa mohli porozprávať. Nechcem, aby to proste všetko znelo odo mňa. Chcem, aby vám k tomu, čo povedal on. Ak niekto iný je takto kovaný v informáciách, ja budem iba rád, keď sa mi niekedy v budúcnosti ozve alebo zavolá. A chcem to celé viesť v takom kľudnejšom. Ja aj Tibora upozorním, že môže kľudne rozprávať, že nie je obmedzovaný 120 sekundami. Lebo toto sú závažné skutočnosti a závažné fakty, ktoré bude treba rozobrať hlbšie a tiež bude treba vám dávať nejaké odkazy, aby ste sa mali kde chytiť a vedeli si to dohľadať. Teda tí, ktorí chcú si to dohľadať. Ja sa pokúsim teraz cez pesničku s Tiborom spojiť a pustím vám pesničku Ondreja Ďuricu, ktorá je pre Slovensko a myslím si, že dnes je to asi najlepšia pesnička, akú vám môže. Počúvate Slobodný vysielač. Počúvate Slobodný vysielač, bojujúci proti každej forme tyranie.
potláčania slobody prejavu a vládami sponzorovaných lží. Toto je Norbert Lichtner a jeho informačná vojna. Dobrý večer, Tibor. Tibor, dobrý večer. No, vyzerá, že Tibor nám zmizol, tak ho skúsim ešte raz. Počuješ ma? Jasne, počujem ťa, ty mňa? Počujem. Super. Dobrý večer ti prajem. Už niekto povedal, že táto relácia by sa nemala volať informačná vojna, ale haló, počujeme sa. Bohužiaľ je to tak, ako to je. Ja sa ospravedlňujem, ale snáď to bude niekedy lepšie. Tibor, neviem, či si počúval, čo som vravel na začiatku. Počúval si ma? Ja som zachytil ten záver. Pozri sa, takto, musím poslucháčom povedať, ja som ti dneska volal, lebo chcel som sa, prebehlo tam o tom bielom fosfore, aby si niečo povedal. A potom vlastne mi to po obede docvaklo a som rozmýšľal, prečo všetko teraz púšťať to ľuďom po kúskoch a pomaličky ľudia nie sú malé deti a proste to budeme robiť tak, ako to je, pretože ja si myslím, že je asi za 5 minút 12 a musíme to hodne stihnúť, aby táto krajina nesklzla niekam, kam vlastne smeruje. Jak sme sa dohodli, teda budeš taký ochotný a raz za týždeň teda sa s nami nejakým spôsobom podelíš o informácie? No, samozrejme, veď tak je to, alebo respektíve mala by to byť asi taká povinnosť robiť tú službu, či už to robíme, kdokoľvek iný dne. Samozrejme, ten prístup k informáciám je pre každého už, dá sa povedať, že veľmi ľahký a je to dnes možné dohľadať si na internete. Čiže čokoľvek sa povie aj v tejto chvíli, tak je možné si to overovať, je možné pozerať si filmy, je možné pozerať si dokumenty, ktoré sú o tom natočené a to nie sú totiž to len akési teórie, to nie sú nejaké správy, jednej pani čo povedala, alebo nejaké vyňatky z kníh pochybnej kvality, ale sú to jednoducho veci, ktoré dnes už sú voľne dostupné. Bohužiaľ, takže moja odpoveď, by som to skrátil, že áno. Ďakujeme. Na to som to čakal, už tu medlím ruky. Áno, a vidíte, áno, ruka nestrpla. Už mám spotené dlane. A teraz počúvaj ma, na začiatku hneď, ti vysvetlím. Máme 2 hodiny, nie 2 minúty, to je rozdiel. Takže môžeš v kľude rozprávať, úplne v kľude, nikam sa nemusíš ponáhľať a veci, ktoré bude trebať dovysvetľovať, a takto dovysvetľuj, pretože ja vlastne dneska chcem začať s tebou to, že začneme tieto veci trošku rozoberať hĺbšie s tým, že ja proste tým ľuďom aj povieme, že kde si to môžu dohľadať, ktorí nevedia. A zase viem, že máme minimálne 50 poslucháčov, ktorí to nabúchajú okamžite na Facebook, takže o toto bude jednoduchšie. Takže dneska mne je to úplne jedno, či začneme niekde pri histórii, alebo chceš sa baviť o tom, čo vlastne ja som vyhodil von o tých vojnách, ktoré nevidíme. Vieš čo, takto, začneme asi tak, ako keby som to ani nevidel, lebo zrejme nadviažme na úplne situáciu, aká je asi v súčasnosti a potom by sme mohli začať ísť viacej do hĺbky. Ale ja len takú technickú pripomienku po tom, že ja ťa dosť zle počujem, takže... Zle ma počuješ? Počkaj, ako to? No, mne to trošku prerušuje, ale myslím, že to sa napraví časom aj po pesničke a tak ďalej, tak ak je mňa dobre počuť, potom je to v poriadku. A ja si domyslím niektoré slová, ktoré mi dávaš. No tak som rád, že si taký egocentrický, že teda... Hlavne, že teba počuť. No dobre. Nie, tak to nebolo myslené. V pohode. Takto, ja by som to takto asi nejakým spôsobom navrhol, že
aby to bolo pre ľudí zaujímavé, musíme naozaj začať s vecami, ktoré sú v súčasnosti, pretože kto im evokuje asi najviac. A potom budeme musieť vždy skočiť do tej histórie, aby sa to dalo nejakým spôsobom poprepájať. Hej, ale nezačneme nejakou históriu a to bude pre ľudí nudné. Tak dobre, tak začneme teda s tou súčasnosťou. No,